Už vás nebaví riešiť škrabance na laku vášho auta, či poškodený lak od kamienkov a konárov. Máme pre vás riešenie. Magnus Pro je prémiová čírá ochranná fólia, teda PPF. Vďaka samoopravnej vrstve sa škrabančeky pôsobením tepla zacelia samé. Má 215 mikrónov a je teda dostatočne silná, aby zastavila kamienky, ktoré ničia váš lak. A ako bonus obsahuje keramickú vrstvu, vďaka ktorej sa vaše auto bude lesknúť ako v deň, keď ste si ho brali zo salónu. Magnus Pro fólia nežltne a čo je hlavné, nerežeme ju na kapote vášho auta. Vďaka programu Magnus Pro Intelligence je každý jeden diel vyrezaný vopred. Sme o jej kvalite presvedčení tak, že vám kľudne dáme záruku 10 rokov. Ak hľadáte tú najlepšiu ochranu pre vašu investíciu, kontaktujte Autospa Detail Nové Zámky. Alebo sa k nám príďte o kvalite Magnus Pro presvedčiť sami.